OK, priatelia, teraz príde človek, ktorý je môj veľmi dobrý kamarát. A keď som ho videl prvýkrát na stage, tak mi napadli dve veci. Prvá je tá, že má fakt talent, niečo z neho bude. A druhá, že prečo má tak strašne úzkú hlavu? Všimli ste si, akú on má strašne úzkú hlavu. Ja neviem, či na ňom mama klepala rezne, keď bol malý, alebo ho používali pod auto, aby nezišlo z kopca, alebo čo. On má tak úzkú hlavu, on vyzerá jak tá reklama na vložky, že takto ho vidíš, a keď sa otočí, zmizne. A chápete? A nás si vraj mýlia ľudia, chápeš to? Jak si s mojou gulatou hlavou môžu mýliť jeho? Ja som encyklopédia, on je leták. On je, že... Ja keby som si natiahol jeho ksich na môj, tak jeho uši mám na mojich očiach. Ale to, že si nás mýlia, je pre mňa kompliment. Je to lepšie, ako keby si ma mýlili s Gabom Živčákom, ale je to pre mňa určite kompliment, pretože je to skvelý komik, je to skvelý manžel, je to skvelý otec. A to, že si nás mýlia aj kamaráti, aj naše ženy si už nás párkrát pomýlili. Takže je to možno otec. Ale nie, srandujem, čo ste. Ona prehltá. Priatelia, obrovský potles prichádza Jakub Citrončapák. Ďakujem veľmi pekne, priatelia. Obrovský potlesk Jakub Gulík. Fantastické. Nové mesto nad Váhom. Takže moja žena prehltá. Hej, na tomto sa smejeme. Aspoň viem, že ste nechutné svine. Dobre, Viem, do čoho môžeme ísť. Mne sa páči, že Kubo Gulík si zo mňa robí srandu, kámo. Normálne, my dvaja sa podobáme. To v ktorom filme? V ktorom filme sa my dvaja podobáme? Ja, moje druhé ja a Piko? Odkiaľ si to zobral, hej? Kubo je z Dubnice, kde býva v Garzonke. To je v pohode, to nie je smiešné. Smiešné je, keď prídeš neohlásený na návštevu. On ti prekvapený otvorí dvere. Ježiši, čau, poď ďalej. Kam ďalej, brako, kam? Ale dobre, pohodička. Každopádne, priatelia, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, krásni ľudia. Aj ty? Tu sa chcem... No, ale... Oci, prestaň. Ku tebe sa dostane za chvíľku. Tu sa chcem pomenovať chalaniskovi. Koľko máš rokov, prosím ťa? 13 budeš mať. Páči sa mi, s jakou... Akože sebavedomím to hovoríš. Na show, ktoré je od 15. Vítaj, hej, a rodičia pomaličky pod stôl začali chodiť. Čo to bolo za rozhodnutie? Prečo je 13-ročný na tejto showke, ak sa môžem opýtať? Ja vás nejdem vyhodiť, akože... Lebo ťa zbožňuje. Toto je vždy odpoveď, priateľ. Ďakujem, to sa veľmi teším. Nie, v pohode. Toto je veľmi milé, to si veľmi vážim, ale vy ste rodičia, viete o tom, že môžete povedať nie? Typek domov s heroínom príde, mami, aby som chcel... No dobre teda, keď to tak máš... Nie, toto je veľmi... Áno, to je pekné. Veľakrát chodia ľudia, ktorí sú akože mladší. Mne to nevadí, pokiaľ vy ste s tým OK, je to akože fajn. Veľakrát rodičia povedia, že on je veľký fanúšik Roasted, my to pozeráme aj s otcom každý večer. To je milé, to si akože vážim. Ty máš 13, si povedal? Rodičia, viete o tom, že oni už v tomto veku prichádzajú do kontaktu s pornom? Že... Viete o tom, hej? Do bordelu ho nezoberete. Nie, kámo, zaklopeš, otvorí Scarlett, on je váš veľký fanúšik. S otcom vás pozerajú každý večer. Nie, vítaj, brácho, super, som rád, že si došiel. Čau. Zabavíme sa spolu, keď nebudeš niečomu rozumieť, ja ti to vysvetlím. Ako sa voláš? Martin? Martin, vítaj, Ježiš, dobre, pozri sa. Ja stále hovorím, čím viac detí na stand-upe, tým viac roboty pre budúcich terapeutov. Vítaj. Vítaj. Dobre, poďme na to, priatelia. Ja sa mám teraz celkom dobre, nechcem sa chváliť, ale mám také pekné obdobíčko. Ja teraz žijem taký manželský a rodinný život, priatelia, veľmi si to užívam. Teraz v lete sme mali 2. výročie svadby s mojou manželkou a to znamená, že ja už som 2 roky manžel. Ja si to užívam, ja to beriem vážne, neviem ako vy, ale ja sa snažím byť progresívny, moderný manžel. Ja sa vám nehanbím povedať, že ja milujem domáce práce. Ja to milujem. Varím, žehlím, periem, utieram prach, vysávam. Pozrite, aké ticho tu ostalo. Pozrite sa, ja presne viem, aj som videl tie drgačky, ja presne viem, že čo si aká skupinka povie. Keď toto poviem, presne viem, že ženy si povedia, že hej. A muži si povedia, gej. A je mi to jedno. Ja som čistotný človek, ja neznášam špinu, bordel pod nohami, niekedy to preháňam. Toto uznám, niekedy sa musím krotiť, pretože minule mojej Saške, prosím pekne, praskla cievka v nose.
a dobehla za mnou, ale že zakrvavená, celá zasratá od krvi. A sorry, ale prvé, čo mňa napadlo, nebolo, že preboha, Zlatko, si v poriadku. A do Boha, teraz som pral biele. Fantastický nápad, dievčatá. Zapcháme jednu dieru, krvácame z ďalšej. Gratulujem. Potlesk na Menzes iba v Novom Meste nad Váhom. Ďakujem. Super, dáme, poď. Žilinčania začali. Aj nám sa to páčilo. Nie. Ja sa snažím byť moderný, progresívny, snažím sa šíriť osvetu do sveta, lebo ja si nemyslím, že by to malo byť rozdelené. Toto sú mužské práce, toto sú ženské. Bývate v jednej domácnosti, máte si upratať, ne? Súhlasíte? Má to tak byť? Minule sa mi podarila táto osveta, priatelia, bez toho, aby som to chcel. Pretože my bývame v paneláku úplne na prízemí a ja som minule vyvešiaval prádlo. Vešal prádlo, som si akože pískal a počul som, ako po chodníku ide dcerka s mamičkou. A dcerka ma zbadala a hovorí, že mami, že čo robí Ujo? A mamička tak pozerá, že Ujo vešia prádlo. A dcera sa pýta, že a prečo náš ocinko doma nevešia prádlo? A mama prisahám hovorí, že no opýtame sa ho, keď prídeme domov. Priatelia, uvedomujete si, že ja som niekomu dojebal deň tým, že ja som mal chuť sa vykloniť z toho balkónu, ešte varím, želím aj periem, keby ste sa chceli rozviesť. Počúvajte, to bola nová emócia. My sme večer mali sex s manželkou, ja som myslel na typka. Ježiš, ja som si ho predstavoval. Ako je sám, smutný. Pravdepodobne vešia prádlo, na 100%. Lebo, a toto dámy, odpovedzte mi prosím, úprimne, keby ste videli takúto vec, spomeniete to doma? Úprimne. Hej, že? Toto sa mi na vás páči, lebo ja som si istý, že tá konverzácia prebehla. Neviem, ako skončila, viem presne, ako začala. Presne, tým vašim klasickým ženským. Zlatko! Prečo doma upratujem iba ja? Jak ty, však ja ti pomáham. No dobre, ale prádlo vyvešávam iba ja. Ani raz si ma nepoprosila, že mám vyvešať prádlo. Aj tak teba treba prosiť, to ti nevie samému napadnúť. Áno, tak jak teba treba prosiť o fajku, to ti tiež nevie napadnúť samej. Vieš čo, ty chodoriti. Do toho dobehne dcerka uplakaná. Mami, prečo sa hádate? Lebo máš jebnuté otázky na ulici. Vešate prádlo doma, madam? Ešte raz? Neupratujem skôr tie fajky. Ty neupratuješ? Aby všetci počuli, ja neupratujem, ja skôr tej fajky. To sa mi je veľmi pekný barter, akože... Máte, dobre. Takže ty vešiaš prádlo, hej? S odkrvenou hlavou, výborné. Okay. Toto sa mi páči, toto sa mi ešte nestalo, počúvaj. Normálne, že baba priznala, že ja skôr tej fajky. To je super, to je... OK. Takže ty vešiaš prádlo. Robíš to rád? Je to obľúbená? Áno. Počúvaj, ja mám, vešanie prádla je moja najobľúbenejšia domáca práca, pretože je to jednoduché, vypne mi pritom hlava, môžem sa sústrediť na iné veci a ty budeš vedieť, kámo, keď dovešame prádlo. Ako nám voňajú tie pršteky, že? Z tej aviváže. Vy ste mysleli na niečo iné, ale ja myslím, ja som to povedal, áno, z tej aviváže, ľudia, to je krásna, to je rozprávková. Ja vždy, keď dovešiam prádlo, mám pocit, že som vyprstoval jednorožca. Ja mám na manželstve a na vzťahu mám strašne rád, viete čo, také tie malé nedokonalosti na tom partnerovi, partnerke, to je vzájomné, ktoré sú iba také vaše, vy o tom viete si z toho urobiť srandu a nikto sa neurazí a je to také pekné. Moja manželka robí jednu veľmi takú peknú a špecifickú vec. Ona v slovnom spojení prídavné meno, podstatné meno zamení to prídavné. Povie trošku inú vec, ale chytí to úplne nový význam. A ja tomu aj celkom rozumiem, ona je z východu, ona nevie dobre po slovensky. Je to ako fakt... Ale je to rozkošné. Zamení prídavné meno a chytá to nový význam. Dávam príklady. Minule nevedela nájsť svoje slnečnicové okuliare. Pomôžeš mi nájsť moje slnečnicové? Nie, ja nehľadám niečo, čo neexistuje, takže nie. Inokedy povedala, že jej nechutí voda v našom byte, pretože je veľmi zásadová. My máme doma vodu s názorom, ktorá... nevojde do plastového pohára, lebo životné prostredie. A to sú rozkošné príklady, ale naposledy ma rozsekala, pretože, neviem, či aj tu, ale v Bratislave v lete, keď boli také tie horúčavy, sme boli vonku a manželka hovorí, že ja sa musím extrémisticky natrieť.
A to už som nevydržal. To som mi akože začal rýpať. Hovorím, Zlatko, a to je ako, prosím ťa, že fuziky a hákový kríž na rameno? Že, čo ideme, SP faktor 88? Čo ideme robiť? Ideme chrániť pokožku alebo rasu? Čo ideme robiť? A toto na svoje... Neroztlieskal si jeb na to. A toto milujem na svojej manželke, lebo aj napriek tomu, že ona urobila chybu, tak chuja spraví zo mňa. Lebo namiesto toho, aby sa opravila, nedaj Bože ospravedlnila, tak povedala, že no extrémistické a extrémne, to je to isté. Hovorím, že vieš čo, nie je, ale zamyslíme sa nad tým, ako pozrel by som si, keby bolo. Pozrel by som si. Ja mám, priatelia, strašne rád extrémne športy. Pozrel by som si extrémistické. Nepozreli by ste si, kde parašutisti skáču na cigáňov. Výborný šport. Výborný šport. Skateboardisti jazdia hore-dolu po židovskom cintoríne. Hovoria tomu džurampa. A pri bungee jumpingu sa na základe rasy rozhodnú, že kam ti tú slučku? Super. Nie, to isté. To isté. Priatelia, kto z nás nemá rád extrémistické premeny? Kde Maroš Molnár radikalizuje obezných ľudí, ha? Za pár mesiacov z veľkosti XL na SS. Výborné, Zlatko, super. Ale, okej. OK. Tu sa väčšinou ľuďom stiahnu ričky, ale vy ste to zvládli, fajn, dobre. Ale svadba bola veľmi pekná, na to veľmi rád spomínam, na svadbu. Nechcem vyznieť sexisticky, ale ja som si všimol aj na svojej svadbe, aj na všetkých ostatných. Dámy, povedzte mi, že či súhlasíte, ja som si všimol, že ten svadobný deň konkrétne je trošičku viac o vás. Súhlasíte? Trošku, že? Toto sa mi páči, to je úprimnosť. A mňa strašne pobavilo, keď mi ľudia hovorili a chodili za mnou, že užite si to, je to váš spoločný deň. Užite si to, je to váš spoločný deň. No hovno, ja som videl ten nákupný zoznam na to. Podľa položiek na jej strane a na mojej, ja presne viem, že o kom to je, priatelia. Hej? A ja vám ho prečítam. Toto je, priatelia, reálny zoznam z našej svadby, ktorý písala moja manželka. Uznajte, že o kom to je, dobre? Nevesta. Skúška šiat, závoj, šaty svadobné, topánky svadobné, šaty polnočné, topánky polnočné, kroj na čepčenie, make-up, účes, šperky. To je nevesta. Ženích, oblek, zátvorka, máš v skrini. Ďakujem veľmi pekne. Užite si to, je to váš spoločný deň, je jasné. A pozrite sa, ja to nehovorím zlom, tie veci sa oplatili, ona bola nádherná. Ona vyzerala jak bohyňa, ja som bol výrazný jak Erik Kaliňák na tlačovke, kam ja som tam stál. A ja viem, že vy, dámy, väčšinou chcete takú rozprávkovú svadbu a naša bola to rozprávka Kráska a žebrak. Ja som tam stál jak úplný chudák, ľudia mi drobáky hádzali. Dobre to. Je to trošku viac o vás a ešte poviem úprimne, myslím si, že by to malo byť viac o vás, pretože veľakrát celý ten deň organizujete, plánujete, doľaďujete, beriete si naše priezvisko. Jasné, že to má byť o vás. Ale netvárme sa, že to je náš spoločný deň. Dobre? Zoberte si, koho celý deň nemôžeme vidieť v svadobných šatách. Nevestu. Kto za seba hádže kytičku, koho unášajú o polnoci, koho čepčia. Vás. Ešte aj tie podrbané riekanky sú o vás. Počúvaj, toto má tak série. Máte to aj tu, poznáte to, ne? Sa zaštrngá. Polievka je málo slaná! Nevesta je neboskaná. Krásna riekanka, my nemáme takú. Ja som nebol na jedinej svadbe, kde by sa začalo rímovať. Hej, koláčik sa dávno zožral, ženich by mal dostať orál. Priatelia, kto je so mnou? Ženich by chcel s nevestou švédsku trojku s jej sestrou. Priatelia. Ľudia, keby to takto funguje, ja štrngám sám sebe celý večer so stiahnutými nohavicami. Okrem toho manželstva, ako som hovoril, tak vychovávame aj dcerku teraz, čo je krásne, ale sú tu prosím vás nejakí rodičia takí s deťmi maličkými, akože do 3 rokov ste, zakričte. Počuješ, to je tá spánková deprivácia, bracho, zdravím ťa. Áno. Stáva sa aj vám, ja som sa veľmi toho zlakol, lebo tá výchova je krásna, ale stáva sa ti niekedy, že pozoruješ to svoje dieťa a vypne sa ti v hlave ten rodičovský filter a povieš si tú nevhodnú vec, normálne ti to akože napadne. Ja vám dám príklad. Minule som pozoroval svoju dcerku, ktorá potichučku sedela a vkladala tie geometrické kocky do tej krabice a ja som sa prichytil pri tom, jak si hovorím, že trojuholník do hviezdičky tebe pekne jebe. Wow. Wow. OK.
A ja viem, že to je strašné, ale prvá myšlienka. Budúca ministerka kultúry, ďakujem veľmi pekne. Nie, netlieskajme na toto, prosím, nie. Nedávajme im energiu. Nie. Tá výchova je krásna, mňa to strašne baví. Viete kvôli čomu? Že ty už si naozaj dospelý. Vtedy vieš, že si dospelý, musíš ísť príkladom, musíš to dieťa usmerňovať a hlavne, keď robí niečo nevhodné, nesprávne, tak mu povedať, že to je zle. Naša dcerka má teraz obdobie, kedy na ihrisku príde za random dieťaťom a len tak ho jebne po hlave. A ja som zodpovedný a aj samozrejme hovorím, že to je zlé, pretože udiera sa zo spodu. Priatelia, oveľa pravdepodobnejšie vypneš dieťa na bradu ako na hlavu, mám to odskúšané a odkedy som ju to naučil, neporazená, kámo, z toho pieskoviska odchádza aj Conor McGregor. A rodičia sa samozrejme sťažujú a sú nástratí a ja by som bol tiež, keby mám doma lúzra a ne šampióna, ja to chápem. Nie. Samozrejme srandujem a upozorňujeme ju stále, že sa to nerobí a je to nevhodné, neslušné, bolí to tých ľudí. Mne sa strašne páči, ale moja manželka, ktorá vždy, keď sa toto stane, tak urobí, že ja nechápem, prečo to robí. Ja nerozumiem, prečo to robí. A ja sa vždy pozriem na to dieťa, ktoré dcera udrie a hovorím si, že ja tomu celkom chápem, ako ja to tam vidím. Dievčatko, čo má teplaky a na nich sukňu? Áno. Chlapec, čo sa volá Baltazar? To jasné, že dostaneš. A počúvajte, som fair. Som naozaj fair, beriem to aj naopak. Minule prišiel chlapec, sotil dceru, tá sa vyjebala hneď a mne to bolo ľúto, ale hovorím si, to máš za tie ponožky v sandálkach. Ja som vravel, máme... Dcerka má teraz ledva 3 roky a ja sa strašne teším, ono je to pekné aj teraz, ale ja sa veľmi teším, keď bude trošku staršia, pretože dúfam a myslím si, že budeme parťaci. Teším sa na to. Tiež si ale myslím, že mali by existovať nejaké hranice a mantinely v tom vzťahu medzi rodičom a dieťaťom. Nie? Mali by tam byť nastavené nejaké medze. Na čo mi minule moja kamarátka povedala, že čo si prosím ťa, moji rodičia sú moji najlepší kamaráti. A ja som sa skoro dokrcal, pretože ja viem, čo robím s najlepšími kamarátmi. Ja si to pamätám. Viete si predstaviť, že by ste s rodičmi robili to, čo s najlepšími kamarátmi, priatelia? Skúsi to predstaviť. Ľudia, už ste sa niekedy nafajčili s otcom a cúvali ste na kruhači? Nie. Ešte nikdy som sa so svojou mamou nenadrbal tak, že by som jej odkvecnutej kreslil centrofixkou ciciny na hlavu a ruku jej dal do teplej vody, nech sa doští, baba. Vieš, že... Nie. S najlepšími kamarátmi áno. S najlepšími kamarátmi to posunieš ešte vyššie a ja sa chcem opýtať, či si niekto z vás pamätá, rokúce dozadu, strašne dávno to bolo, na Slovensko prišiel taký trend medzi mladými, volalo sa to, že vodka tampon. Zachytili ste to niekto? Iba mi povedzte, či si to pamätáte. Hej? Dobre, to znamená, že nevymýšľam si to, hej? Vodka tampon. Mladí tínedžeri zobrali tampon, pichli ho najprv do vodky, potom do seba, aby sa rýchlejšie a lacnejšie opili. Prisahám, nájdete si to na internete, čo akože ľudia klobúk dolu, konsolidujeme, ja som za to, naozaj. Šetríme. A vidím vaše zhnúsené tváre, priatelia, je to podobné, je to akože veľmi podobné. Ja vám garantujem, či si dáš alkohol v poldecáku alebo v tampone, vydáš rovnaký zvuk. Jediné, čo ma zaujíma, že jak to brzdili. To by som chcel vedieť, akože Monča, daj mi cucnúť. Čo chcem ale povedať, vodka tampon, fantastická zábava na chate s kamarátmi, nie až také populárne na oslave maminy 60-ky, akože tam si to predstav, 20 rodinných príslušníkov s mokrým tamponom a nohavicami okolo členkov ti spieva živio. Nie, najlepší kamarát, je to trošku iný vzťah. S najlepšími kamarátmi robíš veci, ktoré nerobíš s nikým iným a ja by som sa s najlepším kamarátom nehambil dať si švédsku trojku. So svojimi rodičmi sa niekedy hambím pri švédskych stoloch, kámo. To sú také svine. Nenažraté. Viete, čo je taká tá čokoládová fontána na hoteloch? Ja som videl svoju mamu do toho pichnúť rezeň. Čo? Je schopná urobiť v posteli táto... Mami, pozdravujem, ne? Nie. Moji rodičia sú moji kamaráti, to je pravda, sú moji kamaráti, nie sú to najlepší kamaráti a ani by som nechcel, pretože ja som zažil nejaké veci v tých tínedžerských rokoch a chcem vám povedať jeden príbeh, ktorým to akože počiarknem a už sa k tomu nebudeme vracať. Len chcem povedať, že toto sa reálne stalo, nevymýšľam si. Sme kamaráti, chcem sa zdôveriť, hej?
Mal som cca 17-18 rokov a s najlepším kamarátom sme boli v piatok večer v meste v Bratislave, boli sme sa zabaviť, ale ešte predtým sme sa boli najesť. A evidentne sme sa obidvaja otravili niečím, pretože zo sekundy na sekundu nás chytila hnačka, takto. Čo? Jasné, hej, ale to nebola taká tá pekná Kinder Pingvich chôdza, že mali by sme... Nie, to bolo let do vesmíru, kamo. 6, 5, 4... To bol problém. To bolo treba riešiť. No a presne si to pamätám, bolo cca 11 hodín, my sme boli pod Bratislavským hradom, zhodou okolností. Ak ste niekedy boli v Bratislave, tak viete, že pod Bratislavským hradom je taký ten dlhý tunel, ktorým prechádzajú električky, hej? No. Choď, Doriti, čo by si robil na našom mieste, brácho? Čo by si robil? My sme mali dve možnosti, tak buď sa doserieme na ulici jak chudáci, alebo sa vyserieme v tuneli jak džentlmeni a ja som urobil to rozhodol. Ja hovorím, že bracho, je 11 hodín, električky nejazdia, hajzle tu nejsú, ja idem do toho tunela. A ty povieš, že dobre, tak poďme do tunela, počúvajte, už čupíme v tom tuneli, obidvaja. Čupíme, ľudia, ja vám prisahám, že toto sa stalo, ja vám prisahám na svoju mamu, prisahám. Nech odpočíva v pokoji. Není mŕtva, ale je dosť hodín, tak už asi oddychuje, nie? Preboha. Toto je tak hlúpy vtip, ten je pre mňa, nevadí. Každopádne čupíme v tom tuneli. Robíme to, čo bolo treba urobiť a musím povedať, že to bol veľmi taký edukatívny a hlavne zbližujúci moment, pretože my sme tam zistili, priatelia, jednu zásadnú vec a síce električky v Bratislave jazdia do 11:30. Priatelia, v živote nezabudnem na to, ako pomaly začala prechádzať tá električka. Tých cca 25 vystrašených tvári, ktoré nevedeli, že či dobre vidia, ale videli dobre. Ja som iba znútra počul, že nasledujúca zastávka, čo ti jebe? Kamo to bol... Zastávka je Konečníková a viete, čo je najhoršie v tom momente? Ja som to zažil, ja vám budem povedať. Najhoršie je, že ty v ten moment nemôžeš robiť nič. Ty nemôžeš robiť nič. Ty môžeš iba, ako hovorí Mike Spirit, prežívať ten prítomný okamih, bilancovať všetky svoje životné rozhodnutia a byť rád, že si tam s tým najlepším kamarátom. Byť rád, že si s najlepším kamarátom. A teraz si predstavte, že by som sa otočil a vedľa mňa by čupila moja mama. Najlepšia kamarátka. Jediná výhoda by, viete čo bola? Že ona by mala tie kapesníky, lebo my dvaja... Tam sa mami plácajú presne tak. Kámo, mami majú kapesníky nabité a katolíci Bibliu ne... Takže tak, no a na záver. Dámy, vás to baví, to je... Dobre, to sa mi páči. Vy ste tiež mali syna, ktorý sral v tuneli? Tá výchova, ako som povedal, je fantastická. Sú tam ale momenty, ktoré musíš tolerovať ako rodič. Musíš to prekusnúť, lebo je to otravné a nebaví ťa to, ale je to dieťa, tak akože ideš do toho. No a rodičia asi budete vedieť, my máme teraz to obdobie detských pesničiek. Detské pesničky nám idú, ale že do kolečka. Počúvaj, to je, že doma, v aute, vonku, repeat, stále, Viete, kto je moja najlepšia kamoška? Rafaela Stonožka. Tá, čo má malú hlavičku a na zadočku mašličku, to je môj svet, kamo. Ale musíš to tolerovať. To dieťa akože tancuje na to, vychováva ti to tie deti. A ja som si ale všimol jednu vec, že pesničky, ktoré ja som počúval ako malý chlapec, tak boli o dosť tvrdšie. Ako dnes, čo počúvajú deti. Neviem, či si pamätáte, ale v našich pesničkách, pokiaľ nám Slimak nedovolil mu dať maslo na oči, tak sme tomu čurakovi vypálili dom. Ty koko, ty sa s nami nehraj! Poď von! Poď! Von! Pamätajte si tie pesne? Bola raz malá, malá hviezdička. Potom zomrela. Zomrela, vyhasla, jak stará mama. To boli naše pesničky, hej? Dnešné pesničky sú super, no a my sme prepočúvali všetko teraz. Počúvaj, normálne Spievankovou, Fíha Tralala, Smejko Tanculienka, Miro Jaroš, ktorý ma prekvapilo, nemá takú zlú hudbu, jak som počúval, že má. A tým, že sme na to nabehli iba nedávno, tak ja som iba nedávno zistil, že Miro Jaroš má pesničku s rytmusom. Hej, že? Toto vedeli ľudia. Ja som to nevedel. Zmrzlina sa volá, keby ste chceli vedieť.
A tiež vidím, jak vysmievate sa, strašne ľudia vysmiali Rytmusa, že vraj. Kokos Rytmus, aký si ty gangster, čo si ty za repera spievaš za Jarošom pre deti. Podľa mňa je to super. Konečne tu máme Rytmusa, ktorý edukuje a vychováva tie naše deti, priatelia. Ja som si to vypočul, on v tej pesničke repuje o tom, aby sa deti neprejedali zmrzlinkou, rozdielte sa, bude vás boleť brúško. Do Boha, kde bol tento Rytmus, keď ja som vyrastal? Kde bol? Viete, čo mňa naučil Rytmus? Eden, beden, cicka, hreben, cibula, cecek, ven. Toto bol môj Rytmus. Pamätáte si starého? Z rici mi ide točená zmrzlina, hovno je veľké jak černošská cicina. Toto bol môj. MGR Art, Patrik Vrbovský. Ja som rád, že Rytmus repuje deťom a vychováva ich a počúvajte, myslíte si a myslíme si o Rytmusovi, čo chceme. Jednu vec, ale naozaj musíme uznať, hudobník je to kvalitný. Uznajte to. 27 rokov na scéne, stále tvorí, všetci poznáme aspoň jeden hit od neho, je to akože klobúk dolu. A nevždy sa viem ale stotožniť so všetkým, čo Rytmus povie. To ako uznám. Minule som počúval rozhovor s Rytmusom, kde typek povedal, že Braško, však ja som vychoval niekoľko generácií. Ja som taký, že vychoval by som to nenazval, Paťo. Výchova je niečo iné. Ja si nepamätám, že by som ako malý chlapec dobehol za mamou. Mami, to čo počúvaš? Toto je elektroty, obmedzený kokot. Ani raz som ako chlapec nedobehol za otcom na ihrisko. Oci, ten chlapec ma sotil. Spýtaj sa ho, k tomu jebe mater. Výchovu nechajme na rodičov, Paťo. Čo sa mi ale páči na Rytmusovi, a toto úprimne, ak to pozerá, úprimne sa mi páči, že Rytmus je aj v detskej pesničke drží ten svoj frajerský reperský štýl. Toto sa mi veľmi páči, pretože, ak viete, tá pesnička Zmrzlina má klip, kde Rytmus hrá zmrzlinára, ktorý deťom nakladá zmrzlinu a počas toho má na ruke zlaté Rolexky a tučný diamantový prsteň, ktorý by nám vyplatil hypotéky. Kámo, čo ty si za zmrzlinár? Verili by ste takému zmrzlinárovi? Do Boha, čo stojí jeden kopček, 3 obličky? Odkiaľ máš tie peniaze? A na záver, priatelia, keď už má Miro Jaroš v pesničke Rytmusa, ja sa strašne teším, keď budeme mať Rytmus v pesničke Mira Jaroša. Ľudia, toto si musíme vyžiadať, akože na toto má byť referendum, srať nejakú Európsku úniu, toto nás má spojiť ako Slovákov, pretože, ak poznáte referent ku pesničke Zmrzlina, je vám jasné, že sa fantasticky hodí Rytmusovi do pesničky. Pre tých, čo neviete, ja vám poviem, jak si to predstavujem. Rytmus dorepuje nejakú svoju pasáž o tom, ako práve preťahol svoju partnerku a do toho príde referent od Mira Jaroša. Líže tatko, líže mamka, líže celá rodina. Líže detko, líže babka, všetkým chutí jasmina. Líže detko. Priatelia, ďakujem veľmi pekne, boli ste fantastickí. Ďakujem vám veľmi pekne. Som veľmi rád, že ste prišli a dúfam, že sa vidíme niekedy na budúce. Ďakujem.